Máte vy už takú nejakú krízu vo vzťahu, lebo som si pozerala záznamy z vašich minulotýždňových tréningov a pôsobilo to tak, ako keby ste už na seba boli miestami aj tak trošku alergickí. Nie. Tak mali sme trošku krízu v pondelok, bol tam jeden problém, ale to bolo iba krátkodobá záležitosť a už je to v poriadku. Takže máte sa radi, hej, nič sa nedeje. Áno, sa máme veľmi radi. Nastalo už také, že ste sa tak nejak veľmi pohádali, že ste nemohli ani trénovať spolu? No, ja párkrát poviem, že dobre, tak končíme tréning, ale vždy sa aj tak pokračuje. Ma prehovorí. Na začiatku bolo skôr také, to sme už spomínali, kým sme sa tak oťukávali, ale už teraz tak vieme, že v podstate nám ide o to isté, nejak to ustať v nedeľu večer. Aspoň s najväčším proste počestnosťou, teda aspoň aby to nejak vyzeralo a no takže už tak, že ťaháme za ten jeden koniec, tak si vieme povedať, že aj keď trošku povrčíme na seba, že no počkaj. Ale v nedeľu sme tam spolu, tak a vždy sa teda dohodneme nejak. Filip, čo z toho, čo s tancom súvisí a čo súvisí s učením sa tancovať, by si nedopriel ani svojmu nepriateľovi a čo by si naopak dopriel svojmu priateľovi? No, úžasný je pocit naozaj, keď sa to podarí. A to je nádherné. No a ináč je to drina jak hovado. To je proste, to, každý deň proste si to aspoň raz prejsť, raz si to zopakovať a keď už človek myslí, že to vie, tak príde zase ďalšie, kde máš hlavu, kde máš ruku, prečo čo to robí tá ľavá ruka a ja, čo by robila, však visí a teraz však ale pozri sa, ako visí a teraz si to človek pozrie a visí hrozne, no tak to je čistá depresia, ako, lebo naozaj my sa musíme teda aspoň ako tí netanečníci zmieriť s tým, že profesionálne to nebude vyzerať. Za ten týždeň to sa skutočne nedá. A tak ísť cestou nejakého najmenšieho odporu alebo najmenšieho zla, aj vďaka našim inštruktorom, a ktorí by mali zvoliť teda figúry a kroky také, aby bolo čo najmenej vidieť, že my nevieme tancovať. Takže tá drina pre toho nepriateľa, to by som prijal, to je jak v bani. Ivka, ono väčšinou si tí diváci myslia, že sa tu nadrú, teda iba tí celebritní tanečníci, ale tak vy máte toho tiež dosť, nie? Čo je také najťažšie na tej tvojej práci? No, tak v nedeľu dostanem CDčko s hudbou a hneď v pondelok máme stavať choreografiu. Tak to je asi pre mňa taký šok, že rýchlo idem spať, aby som ráno mohla skoro vstať a niečo si vymyslieť. A potom samozrejme naučiť ho to, keď už vie kroky, potom ho naučí techniku. Keď už vie techniku, tak kde máš ruku, kde máš presne tak, ako povedal Filip, že ruka, kde máš jednu ruku, druhú ruku. A kde si nehal hlavu? Ešte také býva. Neviem, ja mám stres z toho, aby sa to vždy stihlo do tej nedeľy a nejako to vyzeralo. Takže to je taká moja zodpovednosť. Filip, schudol si počas Let's Dance 3? Quickstep a Jive boli akurát dva krásne tance, pri ktorých išla váha dole. Ale musím povedať takú zaujímavosť, že mal som včera Čardašovú princeznú v Košiciach, kde trošku aj tancujem. A ľahšie sa mi teda tancovalo a spievalo. Akože tá kondícia zrejme išla týmto akože hore. Tak som si hovoril, fíha, že to fakt bolo ešte aj na niečo iné dobré. A koľko si schudol? Ja som sa nevážil nejak presne, ale okolo 2-3 kg. Tak to kolíše podľa najedenia. Aj si upravil nejak stravu, stravovacie návyky popri tejto súťaži? Nie. Ivka krúti hlavou, ako sa Filip stravuje. Veľmi zaujímavo. Keď ideme spolu na obed, tak väčšina polovica môjho jedla ide jemu. Okrem môjho, samozrejme. Ale ja som neschudla. Ja robím jej, pomáham, aby schudla, ale nedarí sa. Ako jem za ňu dvojité dávky. Ivka, kto z tých celebritných tanečníkov podľa teba má taký nejaký predpoklad na to, aby sa mohol zúčastniť profesionálnej tanečnej súťaže? Ale áno, Zora, určite. Možno tým, že robila už nejaký šport, tak má k tomu predpoklad. Je veľmi disciplinovaná a dre úplne, až kým to nie je perfektné. Takže asi ona.